Výhľad na okolitú krajinu poskytne Holíčanom a návštevníkom mesta nová turistická rozhľadňa. V týchto dňoch ju špecializovaná firma buduje v blízkosti veterného mlyna. My sme firma, ktorá sa specializuje na stavby zlomového kamene, takže opierné zdi z kamene deláme bežne, jo, to znamená, není to pro nás nejaká novinka. My sme sa podíleli ako subdodavateľ na provádění holíckého zámku, čili taky na té kamenné zdi a potom na těch obkladech z cihel. Výstavba rozhľadne je realizovaná v rámci projektu Vizio z operačného programu Interreg VA Slovenská republika Rakúsko s partnerským mestom Holabrun. Prevažná časť nákladov je financovaná z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Stavbu realizuje ako víťazný uchádzač verejného obstarávania spoločnosť z Ratiškovic. Dolu trochu, dobré. Začali sme zhruba pred týdnem. Realizujeme pro mesto Holíč rozhlednu na hrebení. Je to kamenná konstrukce s železobetonovou výplní a vrchní část konstrukce je dřevěná. Celková výška rozhledny je asi 17 metrů a úroveň plošiny vyhlídkové bude zhruba ve 12 metrech. V současné době máme hotové základy a teď tvoříme vnitřní část suterénu, kde bude nějaké technické zázemí a začneme v příštím týdnu s obkladem zlomového kamene. Součástí stavby je chodník okolo rozhledny a terénní úpravy v okolí rozhledny. V súvislosti s výstavbou rozhľadne mesto uskutočňuje revitalizáciu prilahlého areálu veterného mlyna. Boli odstránené schátralé a z hľadiska bezpečnosti už nevyhovujúce pôvodné stoly a lavice. Postupné ďalšie drobné úpravy prispejú k zatraktívneniu okolia tejto unikátnej historickej pamiatky. Ak všetko pôjde podľa plánu, rozhľadňa pri veternom mlyne by mala byť dokončená a odovzdaná do užívania v októbri tohto roku.